Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes by som chcela pokračovať v takej téme, ktorú som už načala dávnejšie. Taká vlastne téma ekologickejšej menštruácie, kde som rozprávala o kališku a aj o látkových vložkách. A už vtedy som tak rozmýšľala, že určite to ešte bude mať aj tretiu časť, pretože ešte je taký tretí spôsob, ako sa môžete nejak ekologickejšie chrániť, a to sú práve menštruačné nohavičky, ktoré som vlastne chcela vyskúšať, ale znovu, kým mi prišli z AliExpressu, kým som ich otestovala, pretože zase som čakala, kým mi prídu krámy, čo je niekedy veľmi dlhá doba. Čiže celkovo to trvá dlhšie, preto aj toto video je také možno troška oddialenejšie od tých dvoch, ale určite dám dole linky, ak vás zaujímajú tie predošlé, ak ste ich nevideli. No a chcem vám teda dneska ukázať tie nohavičky, ktoré som si ja kúpila a ktoré som teda chcela vyskúšať, pretože ma to veľmi zaujímalo, že ako to funguje a tak ďalej. Pravda, že ako už som spomínala, tak som ich kúpila na AliExpresse, kde inde, pretože ja vždy, keď niečo zháňam, tak sa najprv pozriem tam a keď to tam nájdem, keď sú tam nejaké pozitívne recenzie k tomu, tak si to kúpim. Nevýhoda je, že to troška dlhšie trvá, kým to príde, ale ja som naozaj veľmi spokojná a táto recenzia bude prevažne taká pozitívna, aj keď sa budem snažiť povedať aj všetky nevýhody, ktoré ma napadnú, ktoré možno by iným vadili viac. Ale teda dúfam, že na nič nezabudnem. No a teda, mám tu dva typy týchto menštruačných nohavičiek, ktoré môžete zohnať. Jedný tieto, ako môžete vidieť, oni tu majú aj prešitú tú časť vlastne tak, že je vyššie, že vás vlastne chráni dostatočne aj spredu a v podstate zozadu už potom úplne až po kraj. Všetko toto, čo je takéto prešité, tak to je vlastne tá časť, ktorá je v podstate nepremokáva, nepresiakáva, čiže nič vám to vonku nepustí, alebo teda by nemalo. A potom tu mám druhé, ktoré som si teda kúpila ako prvé a až neskôr som zistila, že vlastne tú časť nepremokavú tam potrebujem väčšiu, pretože na týchto prvých, ktoré mám síce krásne a veľmi sa mi páčia, jedny sú také svetlo zelené, druhé také svetlo oranžové, telové, tak tam vlastne tá časť je od vlastne toho švu alebo od tej časti, ktorá aj bežne na gaťkách býva zošitá. A to mi príde také nedostatočné. Aj vlastne, keď som ich prvýkrát už dostala a vyskúšala si ich, tak som si povedala, ups, že to proste nebude fungovať, pokiaľ by som ich chcela použiť samostatne, pretože síce by vám to od toho zošitia ochránilo všetko, aj to ochráni, pretože tá vrstva je naozaj super v tom, že to nepresiakne nič na druhú stranu, ale proste vpredu vás to už nechráni. Čiže tak, či tak by ste tam mali flak, keby ste nepoužili nič iné. Ale teda zistila som to a hľadala som potom iné a našla som vlastne tieto, ktoré tu mám druhé. Ale najprv chcem rozprávať o týchto prvých, pretože stále ich používam, stále sa mi páčia a používam ich hlavne tak, že normálne, keď v bežný deň používam tie látkové vložky, tak veľmi rada ich používam do týchto práve gatiek, nohavičiek. Akože ja to volám skôr gatky, hej, preto hovorím skôr tak. Vidím, je to také proste familiárnejšie, ale teda používam ich normálne s látkovými vložkami, pretože tú látkovú vložku si už môžete dať ako chcete, môžem si ju dať vyššie, kde chcem, čiže naozaj mi to už ochráni vlastne všetko, ale plus, keby napríklad ležím, alebo niečo sa deje, aj keď ešte sa mi to nestalo, to som už aj v tom videu o látkových vložkách spomínala, že ešte sa mi pri týchto vložkách nestalo, že by mi nejak pretekla na v podstate chrbát, alebo tak na tú zadnú stranu, čo sa mi stávalo bežne pri normálnych vložkách, čiže to je jedna vec, ktorú nerozumiem, ale predsa len tak, aby som bola v klídku, aby som mala pocit, že naozaj mám takú ochranu, ktorú potrebujem, tak je to fajn, že máte tú látkovú vložku a ešte vás to chráni potom aj vzadu, keby náhodou sa stalo, že vám to nejako pretečie dozadu. Čiže tieto dvoje používam tak v podstate počas celej menštruácie, pretože si to preperiem a môžem to potom použiť znovu, takže prídu mi aj také milé, také pekné, hlavne tieto, pretože majú aj takú peknú čípku na okrajoch, takže fakt akože ich používam rada. No, ale pokiaľ by ste chceli teda používať len tie menštruačné nohavičky samotné, to je vlastne aj ten účel a aj ja som to tak myslela, že proste budem to používať hlavne tak,
tak určite sú lepšie takéto. Ono to aj uvidíte na tých obrázkoch, ak si napríklad to budete vyhľadávať na tom AliExpresse. Skúsim ale dať linky, kde som to kúpila ja, ak to tam ešte predávajú, alebo nejaké podobné nájdem. Že to tam aj proste uvidíte na tých obrázkoch, že keď už je to takto zošité vpredu, tak to znamená, že naozaj tá časť je tam vyššia, pretože bežné nohavičky to majú možno odtiaľto. Hej, že presne tak v strede, kde proste potrebujete tú ochranu, čiže určite pozerajte tieto s tým vyšším. Ja mám ten materiál taký, ako keby možno niekomu by prišiel umelý, ale sú veľmi pohodlné tie gaťky. Ten materiál je nejaký nylon, spandex, polyester a takto, hej, čiže nie sú bavlnené, ale sú také dosť priedušné, by som povedala, pretože ono aj vlastne celá táto časť, čo je mimo tohto nepremokavého, tak ona je taká, dá sa povedať, priesvitná, taká dierkovaná, čiže akože myslím si, že to stále dýcha tá pokožka, stále je to také, že fajn. Čiže veľmi sú príjemné, veľmi sa dobre nosia, aj mi sadla veľkosť, čiže tam už podľa tej tabulky si nájdete. No, ale keď som včera kúkala ešte ďalšie, pretože sa mi strašne páčia a možno si ešte kúpim v budúcnosti ďalšie, tak som tam našla aj také bavlnené. Čiže tie sa mi tiež celkom páčili a tiež sa mi zdá, že mali takéto prešitie viac vpredu, alebo teda viac hore, čiže ešte sa na ne pozriem. No, možno skúsim aj tie, ale teda bude to rovnaký princíp, pretože všade táto vnútorná látka, ktorá tam je, je vlastne taká, že naozaj neprepustí nič dozadu. Čiže akože to je úplne super. Skúšala som to aj najprv s vodou, kým som ešte nemala krámy, nechceli prísť. Tak potom už zase som to skúsila aj normálne a naozaj to nepremoklo ako keby dozadu. Až na... vlastne skúšala som to prvý deň, kedy som si vravela, že to ešte nemôžu byť silné krámy, to ja mám vždy slabé, ale nejak ma hneď prvý deň prekvapili v tom, že síce zo začiatku boli také akože super slabé, aj som kúkala, že wow, že hej, máte nejak možno tu na strede krv a pravíte si, že super, že to ešte vydrží dlho, nechala som si to normálne na niekoľko hodín, ale v priebehu dňa ma to tak prekvapilo, že som zrazu mala tie to krvácenie také dosť silné a stalo sa vlastne to, že mi to pretieklo na tie bočné strany a vtedy už nastáva problém trošku, pretože tým, že už na tých bočných stranách nemáte túto látku, tak sa mi stalo, že mi to normálne tu na zvonku, na týchto okrajoch len trošku pretieklo. Akože nebola to žiadna katastrofa, ani sa mi to nedostalo nikde inde na nejaké iné oblečenie, ale teda vzýšlo mi z toho to, že pokiaľ máte silnejšie krvácenie, tak to tie gaťky nezvládnu. Čiže na také slabšie dni, pokiaľ naozaj to máte stále rovnako, že prvý deň máte úplne slabúčké krvácenie a napríklad posledné dni už menštruácie tiež máte nejaké slabúčké krvácenie, tak určite super. Ja to budem na tieto dni používať. Pokiaľ teda na začiatku nebudem mať taký pocit, že znova ma to ide prekvapiť a že už to silne od prvého dňa, čo inak sa mi mimochodom nestávalo predtým, neviem, čo sa to stalo teraz. Ale na posledné dni sa mi to strašne páči, pretože ja to mávam tak, že tie prvé 2-3 dni sú také, že OK, že musím používať niečo iné, pretože niekedy mám aj také dosť silné krvácenie, ale tie posledné dni sa to strašne ťahá a ťahá sa to proste celý týždeň, pretože ešte 3-4 dní, tak ku koncu mám proste také nejaké slabé špinenie a proste strašne ma to otravuje, pretože jednak nechcem už používať, no kališok už vôbec nie, ale ani látkové vložky, proste sa to ako keby neoplatí. Oni udržia v sebe o mnoho viac ako to slabúčke špinenie, proste vtedy mi to naozaj príde zbytočné. Čiže na tieto dni sa mi to veľmi osvedčilo a vtedy, keď naozaj už máte len také špinenie, už len čakáte, kedy to skončí, tak vtedy je to super, pretože to vás určite zachráni a je to super v tom, že máte pocit, že nemáte vlastne žiadnu vložku ani nič. Mne tie gaťky sú úplne pohodlné ako v podstate bežné, čiže nemám vôbec pocit, že mám proste nejakú takúto ochranu, mám pocit, že mám normálne gaťky a že tie vlastne krámy ani už nemám, čiže to je úplne super. Udrží to všetko. Otestovala som tú vrstvu naozaj. Pokiaľ nemáte to krvácenie silnejšie a teda nemáte to v celom tom strede a nedostane sa vám to k tým okrajom, tak vtedy je to OK.
Čiže už vy si rozmyslíte, že či sa vám to oplatí do toho investovať. Ja som každopádne rada, že som si také kúpila, pretože na tie posledné dni ma to naozaj zachraňuje. A v podstate možno niekomu príde také divné, že máte to celý deň na sebe, ako nemusíte to mať celý deň, môžete si kľudne počas dňa raz ich vymeniť za tie druhé, pretože podľa mňa je fajn ich mať viac a prestriedať si ich a proste občas ich preprať. Akože tak myslím, že po použití ich vždy preprať a proste nejak ich prestriedať. Ale teda možno niekomu to príde nepraktické, že si počas dňa musí vymeniť vlastne celé nohavičky, hej. Akože ja väčšinou s tým nemám problém, lebo som doma. Väčšinou mám také šťastie, že keď mám krámy, tak som doma. Aspoň teda v týchto takých silnejších dňoch. Alebo teda aj tu na konci, hej, teraz som tiež bola doma, čiže nemala som problém si to aj počas dňa vymeniť. Ale v podstate pokiaľ máte úplne také slabočké špinenie, tak naozaj netreba, ono to vydrží aj celý deň. A v podstate vždy, pokiaľ na povrchu máte pocit, že je to nejaké mokré alebo niečo, aj keď ja som vôbec nemala nejaký takýto nepríjemný pocit, ale vždy preventívne si troška, keď idete na vecko, tak si to môžete troška utrieť toaletným papierom, ale proste je to úplne v pohode, takže netreba sa toho báť, že by ste nejak mali pocit, že teraz tam je všetko mokré a že je to nejaké nepríjemné. Mne to naozaj nie je nepríjemné, takže už záleží od vás, že či taký pocit proste viete ignorovať, alebo či vám to proste vadí. Niekomu to vadí, hej, niekto nosí stále tampóny a nič iné proste nikdy neskúsi, takže to už je na vás. No a ešte, čo sa týka ceny, tak zdá sa mi, že aj keď už teraz, neviem, nechcem trestnúť blbosť, ale okolo 2-3 eur sú jedny. Záleží, pravda, že či sú takéto jednoduché, toto myslím, že stalo aj menej, nejak možno euro 50 až euro 80, zdá sa mi, že tak. Ono, tá cena sa tam niekedy aj mení, ale určite dám dole tie linky, kde tie ceny budete vidieť aktuálne. A tieto viem, že okolo 2 eur, možno nejak tak 2,30 jedny stáli, neviem presne, ale príde mi to ako normálna cena vzhľadom na to, čo tie gaťky dokážu a aké sú, takže ja som s nimi spokojná. Verím, že toto video vám bolo nejaké nápomocné, ak proste hľadáte recenzie na takúto vec. Pravda, že je rozdiel, že či si to kúpite takto z AliExpressu ako ja, alebo z nejakej značkovej stránky možno. Viem, že tie také Origoš, hej, povedzme, snacks, alebo ako sa volajú, tak sú také čierne, celé čierne a určite sú drahšie a možno sú aj fajn, ale tiež si myslím, že pri nich nastane ten istý problém pri tom silnejšom krvácení, takže mne to príde úplne zbytočné vyhodiť za to viac peňazí. Proste je to na slabšiu menštruáciu, tak by som povedala. A ešte som chcela povedať aj k tej farbe. Mne napríklad veľmi vyhovuje, že je to takéto svetlejšie. Neviem si predstaviť, že by to bolo celé čierne. Ono, síce je to možno elegantné, pekné, ale proste nevidela by som vôbec, že ako som na tom, že či ešte vlastne tie krámy mám, alebo čo. Proste mi to viac vyhovuje, keď je to takéto, keď je tam proste tá sivá farba, kde všetko vidím. Odprať to ide super, takže to sa nemusíte bať, že by vám tam niečo ostalo. Používam na to rovnako žlčové mydlo, ako aj na tie látkové vložky. A teda tak. Čiže myslím, že som k tomu povedala všetko. Ak som na niečo zabudla, alebo niečo vás napadne, čo sa chcete opýtať, tak kľudne napíšte komentár, budem sa snažiť vám povedať. A ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada za like a prípadne aj za odber tohto kanála alebo ešte aj Instagramu, ak ma tam ešte nesledujete. No a to je asi všetko, takže ďakujem za sledovanie a majte sa krásne. Čaute.